Takže ahoj všetkým, som tu naspäť dneska, aby sme si ukázali Ableton, software, v ktorom pracujem. Je to jeden z najpopulárnejších softverov na výrobu muziky a ukážeme si základné nejaké funkcie, ako sa robí s audiom, ako sa robí s MIDI, ako sa proste exportujú, ako sa renderuje, ako sa exportuje celý teda track, buď po stopách alebo celý master. Takže základné jednoduché funkcie Abletonu vám teraz vlastne predvediem. Na jednom z projektov si vytvoríme, aby som vám to ukázal, ako sa s tým robí. Takže poďme na to. Vyberiem iba tie najúžitočnejšie veci, ktoré budete potrebovať. Nepotrebujete poznať celý program, ale potrebujete veci, ktoré vám budú užitočné. Takže sú tu dva pohľady. Jeden je Arrangement View, to je tento. V tom väčšinou sa robia skladby, tak to dlhšie, aby ste videli priebeh. A potom je Session. Session je skôr, ja to používam na živé hranie, takže si to ukážeme, ako to používam. Úplne na záver tohto videa. Takže poďme ešte základy. Tu je master kanál, delay, reverb. To sú sendové. Send znamená, že keď tu ti hrá zvuk, tak send ti pribalí k tomu zvuku ešte buď reverb alebo delay, s tým, že ti zachováva ostrosť a kvalitu pôvodnej stopy. Hej. Takže je rozdiel, keď rovno na kanál dáš efekt, a je rozdiel, keď na kanály nedávaš efekt a iba pridávaš cez send. Takže to znamená toto. Vlastne tu je ľavé okno, tu sú obľúbené položky. V podstate tu, keď si vybereš nejaký obľúbený nástroj, hej, postavíš sa na to a stlačíš favorites, tak ti to automaticky sem vloží. To znamená, nemusíš prehľadávať všetky zase zložky, kde čo máš, aké nástroje, ale už tu mám svoje ja vybraté nejaké veci, čo často používam. Takže to urýchľuje prácu. Potom tu sú nejaké vložené zvuky v Abletone, základné bicie sady. Potom sú tu inštrumenty, normálne zvuky zoradené do skupín. Potom tu máš audio efekty, delay, reverby, komprezory a všetko možné. Potom sú tu MIDI efekty, to ti pomáha zase pri riešení, keď píšeš notové záznamy. Max for Live, to je taká pokročilá vec, tiež tam máš efekty, inštrumenty a MIDI. Potom pluginy, to sú tretie strany, pluginy akoby tretích strán zvonku. Takže keď máš dokúpené veci, tak ich máš vlastne uložené v tomto plugins. Tu sú klipy. Tiež sa tam dajú užitočné veci nájsť a v neposlednej rade sample, všetky zvuky, čo sú na disku. Tuto dole, v tomto poli, sú nejaké akoby packy a tak, ešte ďalšie nástroje a môžeš si sem pridávať zase svoje složky. Aby si to nemusel furt prehľadávať, tak si tam dáš, čo ja viem, túto nejakú zložku a hej, toto napríklad. A už to tam máš priložené, hej, že rovno ťa to prepne do tohto. Tak, to bolo základné nejaké predstavenie, samozrejme je toho oveľa viac, čo sa s tým všetko dá robiť. Nejaké základné funkcie, čo sa týka vypínania, zapínania kanálov, tak môžeš použiť F1, 2, 3, F4. Takže F1 je klávesová skratka na zapínanie, vypínanie kanálov. Používam to dosť často. Potom, keď chceš zalúpovať zvuk, že ti hrá nejaký zvuk, no, takto. Tak stlačíš Ctrl L
drží ti loop, loopuje, alebo toto. Hej, takže tu máš play, stop a nahrávanie. A tu máš loop. Takže to sú nejaké také úplne najzákladnejšie veci. Ešte ukážem, tuto je dosť dôležité, keď exportuješ už svoju výrobu, tak tu máš master, to znamená, keď tu máš zapnuté master, tak ti renderuje všetko, celý zvuk dohromady, celý master. Keď si zapneš všetky individuálne tracky, tak ti renderuje všetky, úplne všetky stopy, a keď dáš selected, tak čo ja 2 označím so shiftom a dám export, a keď dám selected tracks, tak mi len tieto 2 renderuje. Ďalej, čo tu máme? Tu sú dĺžky, to sa väčšinou takto označí a ono si to veme, vždycky si zapne loop, ono si to zoberie iba tú dĺžku, ktorá je označená. Renderovať ako loop, to si radšej zapni, konvertovať do mono nie, lebo to chceme mať stereo. Normalize znamená, že ti normalizuje tie stopy, to znamená dá ich na maximálnu hlasitosť, aby maximálna špička signálu bola na nule a nešla do červeného. Toto je dôležité, keď posielaš na premaster a ideš posielať mix a chceš zachovať pomery hlasitosti tých stôp, tak toto vypni. Lebo čo ja viem, príklad, hajtky máš tichšie ako kopák, pady máš tichšie ako vokál a tak ďalej. Ty to máš nastavené, ale jakmile toto zapneš, normalize, tak ti znormalizuje všetky zvuky a dá ti ich na maximálnu hlasitosť, takže sa ti rozbije mix. Takže keď posielaš na premaster, tak normalize musí byť vypnuté. Viac detailov nájdeš vo videu v mojom YouTube kanále na tému mastering. Takže normalize k tomuto. Create Analysis File. Toto, keď máš zapnuté, tak ti s každým prehratím zvuku, s každým uložením zvuku sa ti generuje ADS súbor, ktorý obsahuje, oni tomu hovoria, užitočné datá ohľadne tóniny a rýchlosti tej stopy. Takže sa ti na disku budú tvoriť takéto súboriky malé. A ja som to vypol, lebo to nechcem. Lebo keď robím zvukovú knižnicu, tak musím potom pracne odmazávať všetky tie súbory, lebo to zákazník nepotrebuje. Takže mám to vypnuté. Štandard, čo pracujem teraz, každý aj ghost produkciu, aj samplovacej knižnice robíme na 44,1 kHz. Toto je takto zapnuté 24 bit. Takže takto fungujem v tomto štandarde. Keď chceš, aby ti vyrenderovalo aj do MP3 a zapneš toto, tak ti vyrenderuje WAV aj MP3. Toto nepoužívam a video, keď si zapneš video, tak ti normálne môžeš tu strihať aj videa a ti to vyprodukuje video. Takže toľko k tomu. Možno ešte tu som videl takúto jednu vec. Keď máš zvuk, tak aby nepraskol na začiatku a na konci, tak ti to tam pridáva taký fader, že ti oreže ten roh, aby ti to vlastne nepraskalo. Takže toto si nechaj určite zapnuté. A tu si môžeš dať komplex, to je akoby podľa mňa najlepšie nastavenie, keď ti defaultne ty tam prinesieš zvuk, tak bude vlastne v tomto komplex. Takže toto si takto nastaví, ako to tu vidíš u mňa. Tak, toľko bolo k exportovaniu, importovaniu. Takže tu sa robia normálne tracky v tomto view a úplne na záver si ešte ukážeme. Ja používam tento session view a na živé hranie. To znamená, dám si tam zvuky, dám si tam takto do každého kanálu zvuky a vlastne celé to spočíva v tom, že vlastne živo hram, z tohto hram vlastne naživo. To znamená, takto si tam pripravím nejaké veci a vlastne to hráš v poriadku. Pustíš si prvý riadok a vždycky, keď stlačíš Enter, tak skočíš na ďalší riadok.
Hej? Takže tu si nastavíš, chceš, aby ti tu hral vlastne hajtky, kopák, basa a všetky tieto veci. Takto si to vlastne zaradíš a ideme hrať entrom. Hej, takže to znamená tu, keď chceš iba čo viem, basu, hajtkou, potom sa ti pridáva kopak a tak ďalej, takže takto si vlastne vytváram živý set a vždycky entrom sa takto posúva dole a vlastne to hrám. A keď chcem nehať dlhšie nejakú pasáž, tak vydržím chvíľku dlhšie a potom odentrujem a podľa potreby, ako to potrebujem mať dlhé. Takže toto je na živé hranie, na druhej strane toto je na výrobu trackov, hotových vecí, aby si mal prehľad vlastne, aby si tú stopu videl takto komplet vlastne, jak je natiahnutá, aby si mohol vlastne robiť takto hotové tracky. Takže toľko k Abletonu na začiatok. Viem, že sú debaty, ktorý software je lepší, horší. Za mňa, či to je Fruity Loop, Cubase, Pro Tools, ja neviem, aké všetky možné existujú. A za mňa si myslím, že to je úplne jedno. Vyber si jeden, nauč sa v ňom poriadne robiť a potom už je to len o zručnostiach a akoby otvorivosti. Takže toľko k Abletonu. Ja dúfam, že na začiatok vám to trošku ozrejmilo, ako to funguje a k čomu slúži tento program, aké má možnosti, základné rozloženie a keď sa rozhodnete pre Ableton, tak môžete mi napísať nejaké dotazy ešte k nemu, k programu a môžem ešte dovysvetliť, ak by nebolo nič ešte jasné. Takže ďakujem za pozornosť a majte sa pekne, nech sa vám darí, ahoj.